Čaute ľudia, vítam vás v dnešnom videu. Dneska si ideme zahrať Minecraft Bedwars, ale ideme si zahrať mod Armored, kde sú pištole a môžeme sa vrhnúť. Takže my sme už v prvej hre a tak toto motika je vlastne pištol a takto sa môže strieľať. Potom pravým strieľaš. Dole nad hotbarom vidíte 8, tak to je koľko mám nábojov, pozrite. Tak. Potom ľavým tlačítkom sa prebije a mám už veľa. A tu sú aj veľa tých motík. Guns. SMG napríklad, koľko stojí 50 iron kupujem. Toto by mala byť nejaké SMGčko. Pozrite, vidíte. No a my môžeme už normálne hrať. Jaj, to je... A super, spadol som. Som zvedavý, či mi zostane to SMGčko. Alebo nie, nezostane, nevadí. Prečo ja ho netrafím? Ja si kúpim inú motiku. Aké sú tam ešte motiky? Guns? Guns? Range. Ja chcem nejakú veľkú shotgun. Tak ja si kúpim asi túto, keď budem mať 6 goldov. Čo tam je ešte? Jeden emerald. Aha, toto je dobré, toto je tiež. Rifle, 8 goldov. Ja si kúpim túto SMG. Neviem, asi si nechám túto. Opa, a kde teraz? Otázka, kde je kamo? Aha, super, ja som spadol. Bože môj. A toto je veľmi zaujímavý mod vlastne na Hypixel. Nice. Máme tuto. Mangan. Aha, tam je iba 6. Mŕtvy je, zabil som ho, nevadí. Táto hra bola len taká rozehrievačka, ale dáme si ešte možno jednu, možno dve, môžeme ísť na to. Takže my sme už v druhej hre a zasa sme v tom istom mode. Dig. Čakaj. Môže... Máme takmer celý tým iba v tomto. Takmer celý tým v Lunári. Ako má toto range? Ale 30, to je docela dobré. Celkom dobré. Idem na stred asi. Ope. Super, spadol som. To čo je vlastne za mapa? Nice, zabil som ho.
To ešte som ho zabil to. Aha, super, zabil ma. Was besta, on má nejakú špeciálnu zbraň. Opa. Nice. Musíme ísť na ňa všetci. Aha, super. On mal to SMGčko, to si asi aj ja kúpim. Za tých 50 aj rovno. SMGčko si musím kúpiť. Musím kontrolovať, či nikto nejde. Odkiaľ? Idem si kúpiť to SMGčko. Aha. SMG. Toto je SMG. Niekto mi poslal správu. A spadol. Ja chcem dať aspoň jeden. Aha, bože môj. Že aspoň raz môžem zabiť. Ešte som nedal ani kill. Asi idem normálne. Hrať s mečom a tak. Celkom baví ma ten mod. Bavil ma viac asi keby že dám vám aspoň pár kilov. A bože. Jo, has it destroyed? Tak som dal kill jeden. Ale mám jeden. Aha, to som ho zabil vtedy, keď bol pri nás, takmer nám zničil bedku. A bože, veď, ale tak jak to, že sú v tom takí dobrí? Ja to mám fakt prvýkrát, takže sa ospravedlňujem. Ospravedlňujem, ak to neviem hrať. A bože, was yelled at be free kill time. Nemôžem zomrieť.
Ale jak to vedia, oni sú v tom strašne dobrí. Nice kill mám. Už mám 2 killy s touto zbraňou. To je jak CSK, to som tiež... Super. Jak to, že tu bol a my sme si toho nevšimli? To je nemožné. Ja si len kúpim meč. A zase nás ostrelujú. Tu je niekto červený. Koľko sme všetci. Nie! Dobre, tak už som zomrel. Musím kúpiť zlaté jabko. Neviem, čo sa tu vôbec deje. Jak to, že som to prežil? Kebyže typek nemá mňa, tak je mŕtvy. Ale nevadí. Takže toto bude asi koniec videa. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau!